Je tu ďalší diel série Random Walk Quiz. Mám 5 životov, 3 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Koľko členov má poslanecká snemovňa Českej republiky? 200. Áno. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady? Ako idú tie trojuholníky? Poriadkoch alebo po slepcoch. Keď sme šli v poriadkoch, tak v tomto rohu roh oproti a hneď ďalší. V tomto rohu a nie je to roh oproti. Takže ideme skúsiť po slepcoch. Hore, dole, oproti. Dolu. Oproti. To tak všelijak. Čo tam? Niečo iné to bude. A sú vôbec niektoré rovnaké? Však rohy sú vlastne len 4, tak mali by byť rovnaké. Tento s týmto je rovnaký. Dve sú tak. Sú 4 rohy, takže by malo byť po dvojice rovnaké. Tento s týmto je rovnaký, to je dvojica. Tento roh s tým, ten s tým. To mi moc nepomohlo. Že by to bolo, že uhlo priečka je vždy takto. To znamená Bčko. Vyzerá, že to tak je. To som nečakal. Toto by som mal urobiť. V ktorom meste sa narodila česká speváčka Marta Kubišová? To neviem, takže to dám vymeniť. Kde sa konal letné olympijské hry v roku 1988? Dáme nápovedu. Sovietský zväz bol 80. Južná Korea. Dobre. Toto som chcel získať. Poďme sa, kde som. 66 bodov ešte v bronzovej. Ktorá z nasledovných krajín nie je kráľovstvo? Fínsko nie je kráľovstvo. Rieka Amazonka preteká územím Južnej Ameriky. Kto skonštruoval prvý použiteľný telefón Bell? Doplňte čísla. Tak čo budeme skúmať? Súčet. To vyzerá, že rastie, lebo tu sú malé čísla. 7, 10, 12. Tak tam je 12. Pod tým 7 a 8 je 15 a 9 24 dvojnásobok. A bude toto 36 22 44 48 zase dvojnásobok. Posledný rad by mal potom byť 96. 48 plus 10 58 plus 6 64 plus 20, 84, plus 7, 91 a potrebujeme 96, to by mala byť 5. Dobre. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Štvorka je v strede. Sedmička je v strede, prečo? Keď to dám dokopy, 10, 14,
16, 17, 20, 28. Dá sa to deliť s 7, 28. Toto 6 a 6 je 12. 12 a 3 je 15, 1 je 16. Dá sa to deliť 4. 5 a 2 je 7 a 3 je 10, 12, 13, 15. 3 aj 5. Ale možno, že to najväčšie sa dáva. 15. Dáme 5. 4. Bo som to spočítal. 7, 10, 12, 13, 16. Školácka chyba. To napísal Roman Bedári, Viktor Hugo. Autorom knihy Baječná leta pod sa je Vivek. Môžem ten život získať späť dve stredné. Najväčšia chránená oblasť v Českej republike. Dal by som asi České Stredohory a bolo by to zlé. Biele Karpaty alebo Beskydy. Dáme Beskydy. Dobre, ešte jednu. Žiadne číslo nie je správne, takže nebude tam určite štvorka, sedmička ani trojka. Jedno číslo je správne na správnom mieste. To štvorka to nebude určite, to nemôže byť. Ani trojka to nebude, takže určite bude na konci dvojka. Dvojka je jasná. Nemôže byť štvorka. Na konci, jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Musí to byť jedine šeska. Lebo na konci bude určite dvojka. Takže máme 6, niečo 2. Je tu také niečo 6, niečo 2. Iba jedna možnosť, takže to bude toto. Dobre, život späť. Koľko krátkych samohlások má slovenský jazyk? A, E, I, O, U. 5. A, E, I, O, U. Koľko nul má miliarda? 9.